Po dlhšom čase je tu ďalší diel série Code Combat. Tento raz sa budeme venovať svetu menom Code Combat Junior Drahokam. Nauč sa, ako kodovať svoju hrdinu. Prvý príkaz je Go Write. Je to funkcia s jedným argumentom. Ten argument je vždy v zátvorke a v apostrofoch, pretože je to reťazec text. Keď pôjde doprava, príde sem. Potom môžeme ísť dole. Tu máme možnosti, ktoré môžeme použiť. Takže pôjdeme dole. Stačí nám napísať G. A máme to. Keď budeme dole, pôjdeme doprava. Napíšem R a máme hneď správny príkaz, správnu funkciu. Vidíme, že máme chybu, pretože tu nemáme ísť nahor, ale nadol. Môžeme to prepísať. Down. Stlač Enter. Sa mi to dopíše. Je chyba. Na konci musí byť apostrof a zátvorka. Teraz je to bez chyby. Pokračovať. Prvá úroveň ukončená, ideme na ďalší úroveň. Alebo môžeme sa vrátiť späť na mapu. Tu by sa nám mal ukazovať, čo sme už prešli. Takáto značka tam je, ideme na druhú. Zamknuté. Späť do triedy. Tu máme pridelenú úlohu. Pokračovať. Takže dáme to takto. Pokračovať a tento raz dáme ďalšia úroveň. Drahokam A. Keď sa milíme, tak nám pribúdajú levely, kde si môžeme to, čo máme vedieť, precvičiť. Takže doprava tam už máme, teraz nahor. Nahor je up a potom už len doprava R-ko. Pokračovať. A teraz už ideme na ďalší úroveň. Robili sme dva levely a to neznamená, že sme na tej mape prešli aj tie dva krúžky. Pretože sme sa pomýlili, sme mali jednu úroveň navyše, úroveň Drahokam A. Keď sa teraz vrátim na mapu, už môžem ísť tento raz na druhý level. Ten, čo bol predtým, to bol level navyše, pretože som sa v prvom leveli pomýlil. Miesto nadol som dal nahor. Takže doprava, máme pripravené, nahor. Som tu a dva razy doprava. Dnesko si ukážeme, ako to zjednodušiť, aby sme nemuseli písať opakovanie ten istý príkaz, tú istú funkciu. Tie krúžky nám vlastne určujú, tie červené krúžky, ako ďaleko sa náš hrdina posunie. Mali sme to bez chyby, tak ideme na ďalšiu úroveň. Nič neopakujeme. Našim cieľom je vyzbierať diamanty, to vidíme tu. Máme
aj 0 diamantov, cieľ sú 2 diamanty. Takže doprava. Doprava bude asi sem a sem. Takže doprava prvýkrát. Doprava druhýkrát. Nahor. Budeme tu. Nadol. A ešte raz nadol. Pokračovať. Ďalšia úroveň, lakeť. Tu už nemáme nič, začíname úplne od začiatku. Tie čarky nám vlastne určujú, pokiaľ naša kolikačka dojde. Takže dole pôjde dvakrát down. Ešte raz down. A keď bude tam dole, tak doľava. Dúfam, že sa mi podarí nejako vrátiť späť. Escape nefunguje. Tak. Takže som tu dole, teraz doľava. Elko, left. Chyba pri ukladaní úrovne do databázy. Pokračovať. Ďalšia úroveň. Prečo tu mám toto? Tam som už bol. Asi kvôli tej chybe. Skúsime ísť späť na mapu. Toto sa nám neuložilo. Levely, ktoré sme úspešne urobili, musia mať takúto väzičku v tom. Takže sa vrátim sem. Mám to tu napísané, spustím to. Dúfam, že je všetko v poriadku. Ideme si to na tej mape overiť. Tak, takto to má vyzerať. Ideme na lakeť. Dva kroky naraz. Dole, dole a doprava. Takže R-ko. Takže to nie je doprava, je to doľava. L-ko. Pokračovať. Neviem, prečo to ukazuje. Dva diamanty A. Ale skúsime to. Nadol. Ešte raz nadol. A ešte raz by to malo byť. Down. Down. Môžeme skúsiť doprava a potom dvakrát doľava. Pokračovať. Lesklá úroveň. Najskôr pôjdeme doľava, potom znovu doľava, nadol a doprava. Ďalšia úroveň, dravokamový štvorec v obklúčení diamantov. Vidíme, že je to čiastočne po slovensky, čiastočne po anglicky. Tento svet junior som ešte nepreložil. Toto je z toho klasického Code Combatu ešte tie základné pojmy. Možno sa k tomu niekedy dostanem.
Takže štvorec diamantov. Tak začneme, takže pôjdeme rovno doprava. Sme tu a pôjdeme oproti smeru hodinový ružiček. Takže nahor, doľava, znovu doľava, sme tu, nadol, znovu nadol, sme tu, doprava, ešte raz doprava, malo by to byť všetko. X-ko. Pribudol tu nový prvok. Nezbierame diamanty, ale našo úlohou je dostať sa na plť. Takže nahor. Doprava. To budeme tu a ešte raz doprava by malo byť. Žiadny extra level, pretože sme neurobili chybu. X-ko značí nejaký bod. Takže tu už máme funkciu, ktorá má dva argumenty. Reťazec, text a číslo. Koľkokrát ideme nahor. Takto ako sme to použili, to nič nemení. Skôr je to ešte viacej práce, by sme to mali ručne písať. Toto sa dalo nahradiť choď nahor dvojka. Ale najskôr budeme to používať takto, aby sme si zvykli, že tá funkcia go v zátvorke môže mať dva argumenty. Môžu byť rôzneho typu, ako vidíme tu, reťazec, apostrofoch a číselný argument. Takže skončili sme tu. Ideme doprava. Kľudne by som mohol tam teraz dopísať čiarka 1. Alebo inteligentnejšie je toto všetko zmazať. Aj toto môžem zmazať. A dať sem dvojku, pretože pôjdem dvakrát nahor. A doprava pôjdem trikrát. Takže som tu. Dvakrát nadol, dáme čiarku a dvojku. Je to číslo, číslo je bez apostrofov. Sme tu a ešte raz doprava. Nie doprava, ale doľava. Jednotku môžeme dávať, nemusíme. Ďalšia úroveň, to vyzerá ako keby nám pridalo cvičenie navyše, dobre, nevadí. Tak tento raz to necháme tak, ako to tam je, doľava, doľava, nahor, nahor a dáme jednotku. Ešte raz nahor a dáme jednotku, ale takto by som to nikdy nepoužíval. Použil by som choď nahor trojka, choď doľava dvojka, takže sme tu a ešte doprava. Toto je zbytočná práca. A ešte treba sa dostať na člun, takže ešte dole. Urobil som tam chybu, uvidíme, skontrolujeme, takže
doľava, doľava, jeden nahor, druhý nahor, tretí nahor, doprava, doprava, dole, malo by to byť v poriadku teraz. Opäť nám to dáva opakovanie. Vyskúšame, či to môžeme preskočiť. A nemôžeme ísť na ďalší. Keď na to kliknem, je to zamknuté. Tak musíme sa vrátiť. A ďalšie precvičovanie. Možná, že ten trest bol za to, že som sa hneď na prvý pokus nedostal na tú plť. Takže sme tu. A to hneď zmením na trojku. 1, 2, 3. Nadol pôjdem dvakrát. Go down. A tu vidíme, že chyba. Po anglicky vysvetlená, že nemá tu byť bodka, ale čiarka. Takže sme tu a ešte treba ísť na tú plť. Stačí to takto. Toto zmažem a dám sem dvojku. Vyskúšame. Dúfam, že nebude opakovanie C-čko. Dobre. Najskôr diamanty, potom raft. Takže najskôr diamanty. Tu máme ciele. 4 diamanty vyzbierať. Jeden akože už máme, už je zameraný. A dostať sa na raft, na plť. Takže ja to zmením na 2 argumenty. Reťazec a číslo. Pôjdem dvakrát doprava. Potom pôjdem nahor. Potom pôjdem 2 razy nadol. Teraz použijem ten argument. Číselný 2. Vrátim sa raz nahor. Stačím U. A idem na plť doprava. Vyskúšam. Dobre. Dlhá prechádzka. Môžeme to nejako zrýchliť. Zrýchlim to. Takže použijem funkciu s dvomi argumentmi. Reťazec a číslo. Funkcia sa volá go. Argumenty bývajú v zátvorke. Idem nahor. A idem nahor dvakrát. Potom pôjdem doprava. Tiež dvakrát. Už som tu. Nadol trikrát. A potom už jedine na tú plť, to je doľava. Tam už tú jednotku dávať nemusím. Aha, nahor treba ísť až 3 krát. A doprava nie 2 krát, ale koľkokrát, ideme sa spočítať, prvý, druhý, až 4 krát. To som nejako čudne počítal. Tak, ako som povedal, tie čiarky nám určujú, že ako ďaleko sa dostane tým jedným príkazom go. Tak určite ma čaká extra cvičenie. Jasné. Pretože som tu mal chyby. Tak. Doprava. Super. Už sa mi tu objavujú
tie dva argumenty. Takže stačí mi iba teraz meniť to číslo. 1, 2, 3. Nadol, stačím Dčko. 1, 2, 3, 4. Vyzerá to byť na štvorku. Som tu dole. 1, 2, 3. Doľava 3. A ešte naplť nahor. Vždy, keď je nejaká lekcia opakovacia, tak je tam za tým číslom písmeno. 10 levelov.